nie wiem, ale i brałem się chodu znika. To już raz nibat. Życio? Że ja nie usnę nie będę. Czekaj, ale powiedz mi, co oni tym wygrali. Maturanci? Tak. Maturanci idź. Ale oni się z tego cieszą, wiesz, ale po rok pochopia, że zamieni pierwsze 10. Czyli jeszcze gdzie z maturantami? Znaczy, poczuwaj, czy ako sobie potem rešiť to, lebo na vysoku potrebuješ splniť podmienku, že musíš maturovať. No. A ty potom, keď nezmaturuješ, tak čo? Jak sa to bude robiť? Tak čo, idú na novo do školy, či čo? No, asi pôjdu od prváku. Peter na ostrove. Čo mám kúpiť na tom Hellcase? Lukáš. Ideš? Koľko si dobil? Ja ti poviem potom, Bráňo, neotváraj nič. Ja ti poviem, ako to rob. Idem otvoriť Dragon asi. Nie, otváraj tie 30-centové bedne. A tie itemy dávaj do upgrade, ale skúsi ten upgrader. Nedávaj ten upgrader, to je pičovina, to neraz ťa má najväčšie šťastie v histórii ľudstva. Jakub, včera večer som ešte hral. Atery som mal 4 eurový. Tak som riskol, že ho dám na 8 eurový skin. Prehral som, ale mohol som tých 4 eurá vybrať. Nepríjemné rasti, Ale som si hral, že nevadí, že tým prehrám. Že tam mám dve hry po sebe pri prvej šanci. Ale potom si mal všetko dobré, tak relaxuj. No, Milan je tu. Milan je doma, chlapci. Isto pôjde ešte na Berlin teraz. Ja vlastne idem ešte, že? Lukáš. Ale isto, jak to bude s tým vysokým výberom? No jasné. Chápeš? A zas ide. Vieš kto? Najväčší had bol Branislav minulú hru, takže... Ja neviem. Proste zás tu má Rasto Hamburg za 170 tisíc a on mi zničí Hongkong za 60. Ja neviem, s kým to ja hrám. Však ale... Práno, ja nie som bot, ja idem podľa pocitov a emócií. No ale mozog máš ako bot. A ešte raz. Madrid. To je ale kvalitný otočku. Pôvode, Rasto normálne otočil z mesta a proste mne zničí Hongkong a budem platiť dvojnásobok, bez pohoda. Ja mám celú mapu a Peter stopuje na ostrove ešte. Tak to ide. Na 10 mi je pohodička. Mm-hmm. Ja som proste jen tie dobré obišiel všetky. No. Keď máme Berlin, tak tam je dobrá palka. Toto není zlé, boys. Nie. Ty koľko som poprvom potešil od 100 000 nejakou unet. To je ako true, no. Fail. Proste som sa vyždíval z peňazí. A teraz sa oplatí práve, že vyždíval, lebo teraz nemáš moc kde platiť, chápeš? To je dobrá stratégia. Peter, poď na Hamburg. Petrik ešte porelaxuje. Čo mi to stiahlo 10 eur na Netflix? Ty ešte furt máš Netflix? Na Hellcase ťa odrbali? No. To by mi prišli dve SMS-ky, jedna za 10 eur. No. Takže za 5 to bylo. Je sa tu gambliť. Ale neotváraj bedne hlavne za všetko. Upgradeuj, to sa oplatí. A keď už môžeš mať 3 upgradenuté, tak to vyťahni a ser na to. Ja to tak robím. Milan? Milan. Či Chicago, či Tokio? A Tokio vlastne, aha. 800, bieda. Nie. Ale potrebuješ 2400, aby si to kúpil. Halu, záleže, my prosím, že urobili 10 otočov a Peter je furt na ostrove. A Berlín mi nieco bere. To je zasran. Comeback master. A nie, aj mi to bráňo. Ale choď do piče. Nice. Ste sídli. Po milión Paríž. New Yorkčíky sa idú brať asi. Súdni? Súdni? Súdni, keď nemám rád svojich priateľov. Aj, Peter kúpil Berlín a hneď musí zaň platiť dane. Tak to chodí v dnešnej dobe. Tak to chodí, no. Daňový úrad ti zaklepe na dvere alebo naka. Na vybavené. Ja som aj zabudol na dvojnásobok. Tu sa nezabúda, chlapci. Čo s tými 10 litrami? To je žebrak. Však ako môžem si dať vlajočku niekde. Nemôžeš, lebo si nezaplatíš za cestu. Nemôžeš. Jaj, to je true. Jaj, ty môj kokot. Pome, tam budú palky.
1,5 minimálne. Ty kokso, iba? Nie, to nie je ešte hotel, aha. Ale zás páriky tu hážete. No teraz vstupí na Šangaj. Pôjdeme na Rim. Miláno, nice. A teraz už budeme mať peniaze na one. Na otočík. Pohodička. Ja neviem, prečo to takto hádžem. Ja som chcel mesto. Hádžeš to kurva jak šéf, Braňo, relaxuj. Ale voľno, že voľný som mohol, Vegas som mohol, Vegas som mohol. Ide. Hej, hej. Otoč je proste, otoč. Zarobil na tú cestu, Peter. No, ale nehovor. Jebrak. Akurát, chlapci, do posledného centu na domček. Ja ľahal už, že za mnou máš nulu. Ale hej. To som ešte vár asi nevidel. Proste ja som efektívny podnikateľ, idem vždy akurát do nuly. Petrik je do kombeku. Ten Milan je proste popiči vždy, keď ho mám. On nikdy nesklame. Londýn, Londýn. Cipr. Keď už som mohol mať dve, ale budíš. No ale Petrikovi to dám s láskou. To je pohode. Takže na vlajku, mám na domček. Na dvojkový dom. Vstupím ti tak na hlavu. Lebo si had. To je nehoráznosť. Ale nie. Ale hej. Ale ja musím predávať kvôli tomu, vy svine. A ja ti vyberám, čo predávaš. Tak to ti jebe. Peter, pamätaj na naše dobré vzťahy. Predaj mu... Ako, je mi to ľudia. Vegas alebo Chicago, nie Tokio. Rastio. A to je dobre. To mi poslal Ondrej. Kde je na Instagram? Viac by ma nasral Milan, popravde. Tak to som ale najdrahšie. Bangeros. Bangbros. Bangbros. Nie, ako videl som už všetko, ale... To ešte nie. No. Ja neviem, ale to je v piči, chápeš? Ale nemôžem tu mať hotel. Tento svet spieje do sraček. Nice. Bome. Ajaj, 2 milióniky. Cíkev sa to je dosť, kurva. Ako začína mať taký zlý pocit, no? Ja sa necítim moc dobre, no, túto hru. Poďte, hačte tieto... Neťahá len Milan, ale on to moc dlho nevydrží už. Bráňo, 3-1 alebo 2-2 daj. To je šťastie. Poď Páriž, poď Páriž. Šanca. Niečo dobre, prosím. Nice! Nie! Šťastie. Ešte otož mu to dá. Tomu ver. Rozmýšľam. Aha, chlapci. Chlapci. To je halus to. To je úprimne halus. No poďme, točte sa, točte. No, Peter, ty plať. Petrík. Dva žlté veci tam máš a ty stúpiš na tú zelenú. Dva žlté? No, aspoň jeden. No dobre. Jakub, ty sprav otoč na Londýn a rovno potom na New York. Vieš čo, ten Londýn beriem, ale ten New York moc nie. Však si mal ísť na Vegas a nemal by si žiadnu šancu, že skončí na New York. Na Braňovi by si... To je síce pravda, ale ja hrám long game. No ale teraz pôjdeš na New York a budeš hrať short game. Však long alebo short, jedno alebo druhé. Neviem zas.
No poď, Rastík, Milan. Ale nie. Aha, počkaj, mimo o to. Benátky, tam sa stáva monopóly. Mi sa moc nepostavilo s tými 300 tisíc byčom nejako. No. S tými 4 miliónmi, čo mi teraz jedať. Ja som to vral, že tam teraz nepostavilo. Tomáš, tam máš ty hub. Vidíš to, Petrík? To je len preto, lebo si ma zrujnoval. Ako? Že si mi zničil Tokio. Aha. Dobre. Takže som ťa zrujnil. Ja ako teraz nevíš, tak sa nezmej. Že Peter bol proste chudobný, tak mi nezaplatil celú sumu. Vlastne mohol som zňať nejaké peniaze, že? Na Paríž alebo Osaku. Alebo na New York. Mohol ho teraz vylepšiť. Nice. Ale aj tak neprežijem Paríž, keď tam vstúpim, kurva. Ne, poď. Ne, neprežijem nič, keď tu vstúpim. Poď New York. Nice, no dobre, už prežijem všetko. No poďme, poď predávať. No, a všetky sú voľné, takže idem vyhrať. No proste zasúvame tú istú situáciu, čo mi... Chápeš? Ale vy ste mi akurát zaplatili ten Paríž, chlapci. Proste, Jakub mohol zničiť rastový mesto a mal by o Hamburg menej, ktorý mu zaplatil už no, mini. No to som v ríti. Iba? A bol by to chill. A zás druhá hra, proste, kde sa prvé mesto nepredá. Viete čo? Sú tu pretlaky. Šťastko. Však ty, vy ste hrali proti Petríkovi, ja hrám teraz proti Branislavovi. Ja som hral proti nikomu. Jasné. Ty hraš druhú roku, že mne tým bol. Ja som proti tebe nehral nikdy. No jasné. No jasné. No na ne... 30 tisíc. Kúp. Nie. No vidíš. Ale akšiel by som to mohol kúpiť, ak to je za nejakú rozumnú cenu? Však pre teba je rozumná cena všetko s tými 3 miliónmi. A nie, ešte počkám a potom jak tak. Teha. Mimo mesta. Nice. Nie, to som hodnú pár. Aj. No, teraz rímik by to chcelo. Hamburčík. Nemohla to byť šanca. Však by si mi ešte dával mesto, Braňo. No jasné. Braňo, ty ešte raz do zóny smrti. No, ja tam musím ísť do Sydney. Alebo na šancu, alebo dobre. Aj, spome, 2/4. Chápeš? Ale ide znova, môže ísť do Paríža, ešte do Paríža. Ešte nejaké svetové turné. Proste nejaký Paríž. Môže byť. To je hlunus. New York, Braňo, New York. Došiel bu ty bubeček, ja som si šiel po ten Dubaj. No poďme ešte báli kýpr, vybavené. Berlík. Ty šťastka. Dobrý. Ale on má iba také vlajočky, domečky. Ja ti dám, že vlajočky, domečky. Kvalitných 360-kách. Choď dve jednotky, choď. Choď? Ale on je proste šťatko. Aspoň raz. Paríky, videl si, ak som robil tú hru? My. A ide zás. No proste normálne obíde celú mapu na jeden hod. Nice. Mal som ísť na Londýn. Nie, ťažko. No tež. Poď do New Yorku. No poďte. No ja neprejdem touto zónou bez ujmy na zdraví. Ja idem ešte na vás. Tam sú tiež riadne tieto palky. Nie. Nekupujem, však ja nemám peniaze. Však to si mohol kúpiť, však to predáš za takú istú sumu, ako keď to kúpiš. No poď a kúp New York. Nice. Škoda, že tu nemôžem dať hotelík. Jakub, poď do Paríža a budeme si kvit. Takže kvit. Ja som ti nikdy nič nedlžal, ty autista. Ty do Hamburgu. Ja chodím každú hru Hamburgu. Každé kolo. Ale však párkrát sa aj Milana preblafol. Nie! Ukáž to. Jak by som to spravil, aby to nebolo úplne že na piču? To bude. Toto mi nevyjde. Nič, musím sa zbaviť Chicago.
Škoda do piče. No. Zahrali sme si asi už dvaja. Dobre, neskončí posledný. Skončím nad Branislavou, takže pohodička. No. Čo to, čo to? Sa normálne alt-tab nemá takto? A upgradeuj, Braňo, do upgradeu choď. A tam si môžeš vybrať skin, ktorý chceš. Ty si tam hraj svoje, ty šťastko, detský. Skin, ktorý chceš. Ty si šťastko. Presne tak. Nič iné. Pláče. 480, to je také príjemné. Ty tam ale teraz stúpiš, Rasťo, ja ti verím. Jedáš na Rím? Tomu ver. Vegas? Tam no, uveril, že Rímik. Vieš o tom, že ja ťa mám odkupovať teraz? No lebo si had. Nie, idem sa stojí až 1 300 000. Mohol si. Dobre, čo, Braňo, už si otvoril aj nič? Hovor mi, aké otváraš bedne potom. Už ale nechoď hlavne do betlov, lebo... Ja chcem chvíľu kľud. Ani jeden betl som nikdy v živote nevyhral, to je najväčší trešo, tam je betly nekoč, iba upgrade. Však betly sú dobré, ja betly vyhrávam furt práve. Ja nikdy, bo ja som ich mal asi 10 a všetky som hral, fakt že všetky. To je house. No. Nice. Čo ti padlo? Deal. Aký? Koľko centový? Directive 64. Tak ho iď toto. Do upgradeu. Počúvaj ma, ja ho dám do upgradeu. Ak mi niečo padne zle, tak sa dám do auta a rozkopem ťa. Dávaj, a vyber si nejaký pekný skin v upgrade. A máš tam takú, aby si mal aspoň 60% šancu. Ja to čo tu mám urobiť? No, klikni na ten skin svoj, čo máš. No. A vyber si skin, ktorý chceš upgradenúť. A máš proste, podľa toho, akú má cenu ten skin ďalší, tak podľa toho máš šancu, že ho upgradeneš. Však to sú samé treše. To ja ten deal chcem. Veď, ale ty si môžeš nájsť, aký chceš. Môžeš prečo furt idem? Môžeš dať aj knife a máš tam, neviem, 5% možnosť. No tak knife z 50% centového oného, to zase od tá bota narastí. To je húľa, no. Ale videl som video, že chala nízko nájsť nejak 0,04% šance, vyhral nôž. 5% dá sa povedať, že dosť, keď to furt skúšaš. Ja môžem moje bať život takýto. A sa ty desilo. Vyhral som. No veď ti vravím. A koľko si zarobil? 20 centov. No a ja takto upgradeujem a on sa ti to furt vyčuje. Teraz už ten o 20 centov môžeš mať získy okolo 50. Zo 60%. Ale už to nerobí, ak chceš. Nerep? Nerep. Jak už nechceš prehrať, tak... Tak to predaj. Nice. Získal som ďalší. No veď ti vravím. A to už si vyťahni. Tu už ďalej nechoď. Už máš dosť profitu, vyťahni, vybavené. Mám eurovú P250-ku Inferno. No, vidíš, ako rýchlo sa tam dá zarobiť skin? No vidíš? Lebo šťastie, chlapci, máte. Jakub, nemáme, ja som moc kedy dali petku, nevyhral som nič. Však, keby si videl, keď som ja takých petek už dal, tak... Veď, to hej. Keby ich mám, nie. Ale... Začiatky... Do Hellcase-u, keby ich mám dať? Nice. No som tam červený, červenú M-ku, boys. Čo, už otváraš bedňu? Ako si otvoril? Čo spravil, Rasťo? Čo ma ďalmo boli? Ja som tam mal bullet drain, chávaný. S hotelíkom. Toto je vyjebaný had. Ja zás. A zás mi padol ten deagle. No tak ho vidieť upgradenúť. Alebo ho vyťahni. Ale už si vyťahol len ten skin? Však kúpiš menice a pol. Ale to, tento pičus bol 20 razy na tom skúvenom ostrove, chápeš? Ja som nebol ani raz. Braňo, daj shareovať screen na Discorde. Nedám. Daj. Nedám. Veď, daj, Braňo. Konečne. Budem tu normálne o jedno kolo menej. Braňo. Už drž hubu, nedám nič. Daj. To je piči, to je normálne, Jaku, to je piči. Toto.
To je ojebaný, vyjebaný pičus. Tam budú tie pálky. Idem dať risk. Čo si dal? 1,5. Čo 1,5? Nič, idem otrčiť z 80-centrovej zbrane. Na koľko? Neviem ešte. Koľko percentu šancu máš? 50,7. To je dosť. To je viac ako polovica. Takže to pohodičke dáš. Držu. Takže prejera. Mal si vyťahovať už. Nebuď úzko prsí. Toto je v píči táto hra. Aj, aj. Tak. GG's. Chápeš to? Ale ja to nejdem. Všetko si prehral? Hovorím o tom trashi, ktorý hrajete momentálne. Ja viem to už.